Kto je tam? Však to som ja, Denis, ne? Však si ma volá tebe. Ale jak ja, Denis? Však ja som Denis, pýtam sa, kto je tam? Patres, ne, Denis? Jaj, Patresko, však poď ďalej, ne? Ale otvoriť mi musíš, ne? Ježiš, zabudol som, sorry, Patresko. Seru, čau, seru, čo? Ne, však čo robíš, ne, Denis? Poď do obývačky, ne? One, Patresko, to čo máš na sebe, prosím ťa? Však vonku je korona, tak sa chránim, ne? Ale jaká korona? Však dvíže pijem corgoň. A ne to pivo, ty debil, však ten vírus. Jaj, však poviem hned, ne? A hen to je one, RSO Pelech? Nejaký chábi, ne, na to, že je taký trhač. Ne, tam ja spím. Aresko má vedľa izbu. O, inak one, mamku, kde máš, Denis? Však išla s Areskom volať na chatu pred pár dňami, víš? Ale nemôže sa ešte vrátiť domov, lebo k pánle to zakázali. Ole, ty máš PlayStation, Denis! No, no áno, mám, ne? A čo si inak zahráme, Denis? Čo si zahráme? Čo tu máš? Však one, ja by som si Tekken zahral, ne? Nejaké fajty. Počkaj, zapnem to, ne? Hej, Patresko. Bojuj, ne? Čo, nerob to isté, ne? Si degeš? Jakže čo, to ale... isté? Počúvaj ma, to isté dokola robí tvoja manka akurát, tak Patresko. Pozeraj, ak si staš na piču, vykomím ťa, kúkaj. Čak, ale ja to vím hrať, ja som sa to učil, tu sme v herni boli, vieš, s kamarátmi. Vôbec ma nezaujíma, čo vyprávaš, ne? Dobre, ja idem vyhrať, ne? Však mi to jedno, kúkaj. Čak, ale postav sa, čo si slabúčky? Šerme na to, Patresko. Ale poď mi pomôcť, prosím ťa, podviať železo, lebo cecky mám slabé. No dobre, no. No poď, tlakuj, tlakuj, tak, tlak, ale počkaj, takto križne prsa to, vieš, kličíš, tak. No a dole, dole, poď. Ešte nešak, takto drž, tak. No a poď, poď, poď. No, to máš, skoro aj loď. Dobre, dobre, Denis, poď to dáš, čo teraz dáš, leď mi sám, poď. Poď, Denis, to dáš, poď, poď, Denis, poď. Poď, poď, Denis, to dáš. Patres! Patres, kde si, ty kokot? A nemôžem teraz, Denisko, vieš, som v online kasinku, turnaj pokrovom. Čo? Ale jakže v kasine? Však tie sú zatvorené, ne? Však ale online, Denis, to je na internete, ne? Ty si fakt retard. Však ale pome si normálne kocky zahrať, ne? Pozeraj, pozeraj, teraz bude hadie oči, kúkaj. Á, šeska, šeska. Nemyslíš vážne, ne? Á, pozri, tri. Denis, Denis, čo je? Čo je, Denisko? Nejak to nejde dnes, či? Kúkaj, Denis, 2,6 vidíš? Aha, to ako 260 eur mi ideš, Denis. Čo? No, no, je to tak. No víš, Patresko, ale ja nemám pri sebe nič ešte, lebo však prsten som dal mankin do záložné, ale ešte sa nepredal. Však ale robotu máš, ne? Veď robíš. No práve, že ani nemám. Jak ne? Majster ma vyhodil, lebo mi dal zoradiť šrobky, víš? Aha. A som ich popletol, takže som dal matice na klince a klince do šrobov. No. Jaj. Pôjde, Patresko, víš čo, nebudem ťa vyhadzovať, ani nič, ale ja si idem spraviť nejaké jedlo, ale mohol by si už ísť domov. Však počúvaj, Patres, keď chceš, tak one na skrinke sú nejaké drobáky, tak te si zeber. Hej, hej, drobáčiky si zoberiem do skrinky. Tak, aj toto. Tak aj jen teda, maj sa, Denisko. Čau. Serus, Patre, serus. Patre! Ty lopkar jeden!